predstavíme si nové akvárium, ktoré sa dostalo na náš trh od firmy Fluval. Ide o 7,6 litrové nanoakvárium. Nanoakvárium je urobené zo skla. Je umiestnené na plastovej podložke. Celé zo všetkých 4 strán je ošetrené matnou hliníkovou lištou. Filtrácia nanoakvária je robená pomocou stavaného filtra. Prepážka pre filtračné hmoty obsahuje okrem filtrénu aj uhlíkovú vložku a filtračný materiál pre biologickú filtráciu. Čerpadlo nanoakvária je od firmy Dolphin. Umiestňuje sa do ďalšej komory. Samotné čerpadlo umiestnime na dno. A hadičku len vyvedieme cez otvor. Nakoniec podľa potreby môžeme umiestniť aj rozstrekovaciu rampu. Osvetlenie je zabezpečené pomocou LED svetla. Ktoré umiestnime do zadnej časti nanoakvária. Zaistíme. Chcete, získavate tiež krycie sklo. Ešte si vyskúšame osvetlenie. A takto vyzerá celý set. Skutočne nádherné estetické dielo.